No ahojte, po dlhej dobe som vyťahla foťák, že budem natáčať vlog. A ideme práve teraz ráno na tržnicu kúpiť melónik, možno ešte niečo vyberieme. Áno, už mi tu muž komentuje, že po veľmi dlhej dobe som vyťahla foťák a to fakt, však naposledy bol vlog z Prahy. Tuším, a predtým... Nie, ešte niečo bolo. Nie je Skodane, no neviem. A strašne málo som natáčala, ja viem. Ale teraz sa polepším. Takže ideme na tú tržnicu a potom sa chceme ísť vybrať do nejaké kaviarne, že si posedieť. Ja by som si chcela dať maču, ale tak neviem, že či v tej kaviarne budú mať maču alebo čo. No a vybrala som si takéto šaty. Košiček? Dobre. Nie sú veľmi. Počkaj, ale nechcem si dať. Viac to? Takže máme nakúpené jahôdky, maliny, baranie rohy, cibulka, potom ešte aj mlko, čo je veľmi zdravé, inak máme strašne veľa proteínov a ešte mňačku. Poďme do toho tajného a je mi mlko. Áno, teraz ideme už do tej kaviarne, že? Čo papáš? Môžem to bať? Môžeš. Tam je malinky. Tam. No a dnes sme sa ešte vybrali aj na Slnečné jazera do Senca sa okúpať na chvíľu a potom ešte plánujeme ísť do Bratislavy, takže dneska máme taký deň, taký odpočinkový, výletný. No my sme už v Bratislave, teraz sa pôjdeme najesť. Môj muž sa bol prihlasovať, registrovať na letá, lebo zajtra ide na preteky. No a my sa ideme teraz najesť. Mám nové boty. Ukáž. Áno, tatínko ti kúpil nové botasky, že? Tenisky. Ukáž? Ale rozhodne nemajú žiadne štípky. Štípky? Aké štípky? No také hnusné šnúrky, ako mám tieto. Aha, sú krásne, že? Biela je moja najobľúbenejšia farba. No a za chvíľku budú špinavé, či? Keď sú biele. Či nie? Nie. Na šút môžete si kúpiť túto také boty. Takéto isté. Ahojte, no ja som pár dní nenatáčala, takže natáčam dnes, pretože sa mi zdá, že je taký zaujímavejší deň ako tie dni predtým, preto som aj nenatáčala, lebo neboli nejaké zaujímavé tie dni. No a my sme docestovali na Lipno, to je vlastne na južných Čechách.
a môj muž tu bude pretekať a my sme si to dali ako taký predĺžený víkend, sme tu od štvrtku do nedele a mal ísť s nami aj Luka, náš syn, ale on nechcel ísť, tak zostal u svokrovcov a to sme si hovorili s mojím mužom, že po veľmi dlhej dobe sme takto, že sami, že sme niekde vycestovali a v podstate to bolo pred niekoľkými rokmi, čo sme boli sami v Ríme, ale no takže budeme teraz sami, tak takže sa z toho aj tak celkom tešíme, i keď akože chcela som, aby Luka išiel s nami, ale zase bude to také iné, si to užijeme len my dvaja. Tak vám poukazujem, kde teraz bývame. Máme krásny apartmán, tak vám ho poukazujem. Toto je to také, sú to aj schody. Zobrali sme aj Danteho, je tu aj náš psík Dante. Kde je Dante? Toto je taká menšia obývačka, telka, tu je nejaká taká teraska. S výhľadom je tu inak krásne a potom tu sú nejaké stoličky barové, kuchyňa, taká veľmi krásna chodba a túto kúpeľku vám ukážem. To je tiež veľmi krásna. Takže... Čo Dante? On stále chodí za mnou. A ešte vám vlastne ukážem, ako to máme hore, posteľ. No, tuto je to otvorené, či čo? Tak, dobre. Ukážem vám, ako to máme tuto hore. Je to fakt krásne, čistý apartmánik. Nejaká sedačka, posteľ, nejaké fotečky. Fakt krásne, to je úplne útulné. Dante! Už je tam. Dante! No a my sme boli na takom menšom nákupe, tak tuto je nejaké ovocko, čo tu máme a nejaká zeleninka pre mňa, šaláty, tuto džem k vločkám a tak, to má muž a veľa rajčiniek tu mám. Takže iba také, lebo sa možno pôjdeme aj niekde nájsť, tak sme to nejako s tým nákupom nepreháňali. A ja som si tu nakrájala uhorku. A dožujem. A pôjdeme sa teraz niekde najesť, lebo som celkom už aj hladná. Takže uvidím, či tam budú mať v nejakej reštaurácii nejaké šaláty, lebo viete, že ja si vždy dávam šaláty. Ale uvidím, čo budú mať teda. Zatiaľ si dojem tú uhorku, možno si ešte nakrájem rajčinky. Ľudí možno spraviť. Áno? No jasné. Ktorá sa napcháva tiramisu, to sa ti nehodí na tvoj vlog. Ale hodí, je to o jedle, aj keď to nie je vegánske. Aha, tuto mám vegánsku burinu. No teraz sa ideme naobedovať. Ja som si pre seba urobila samozrejme šalát a mužovi som tiež robila noči. Tuším, tak sa to číta. A máme tu takýto krásny výhľad. Sa ideme teraz naobedovať. No my sme teraz na takomto krásnom mole. Dnes je úplne nádherné počasie a ideme si aj s priateľmi tu sadnúť na limonádu alebo čo si dáme. No a my sme teraz na Xtere, čo som vám spomínala, že ideme na ten pretek. A muž má už potom, tak tu už iba tak sedíme a odpočívame a za chvíľočku vyrazíme a pôjdeme sa asi niekde nájsť. Takže tak. A nič som vám tu neodkamerovala, pretože som kamerovala iné veci.
Napichni to ešte raz. Okay. Ale to napichni, no, poď. Daj si to dole. Ja vás kašu. Raw? No raw. To tam dáme s komentárom. Že sa kamoši s mesožravcami. Všežravcami. Presne tak. No, mal by som mať objednané. No. Alebo robiť virálne SEO. Ale to nie si autentický. Tak my teraz ideme už z nášho ubytka, z toho Lipna a ideme sa ešte pozrieť do mesta Krumlov a pôjdeme asi na raňajky, že? A pozeráme si trošku mesto a potom už pôjdeme rovno domov. Tak, teraz sme v tom mestečku a je to tu úplne krásne. Také historické budovy. Mám Danteho a ideme. Ďakujem. Môžeme sem mlieko poprosiť. No a půl dětky, tak? Hario, cez filter. Ja som si dala taký humus, ale teda bez tej piky a so zeleninou. Tu mám matcha latte. Tuto mám vivinku. Vy zás budeš slávne. No. Dobre s tým olivovým olejom.